si kyslý. Preto sa Gita, Michal ide do obchodu, nie? Či kde ide? Nie je do obchodu, ale nikdy nebude mať tam dievču v azylovom dome. A tu kde je tam v To Košiciach? sú Košice, dneska tam ukázali Košice. Dneska tam Vieš, Michal, ukázali... ja ťa ľúbim. Ja sa ľúbim. Na Itvany. Jo, les. Držím ti potom palce. No, myslí na mňa. Prečo? Alebo som ti dal teraz drobné. Dobre, Michal. A keď pôjdem toho týždňa už, napríklad keď pôjdem do azylovom dome, v živote sa tu už nevrátim. Prečo? Skade je? Vrátiť sa. Nevrátim sa, prosím ťa, lebo tam už budem mať. Tam už budeš mať dom, ne? Áno, kúpim si tam gazdunku a kúpim svoje auto a budem si šporovať. Šporovať, presne tak. Pôjdeš na vysokú školu a budeš sa učiť. Sergej Michal, Prečo, čo tu Sergej? budem zajtra robiť, kapušano? Ale nebudeš tu zajtra ideš ráno, preč. Ale zajtra idem ešte na mestskom úrade za pánom chlapcom Viktorom. Za Viktorom ideš, aha. Poznáš ho? Poznám, samozrejme, kamarát. A uvidíme, ako to povie. Michal, do auta nezoberem taký špinavý. Dá ti čisté veci, Idď vám. odprchuje sa, dám ti potom čukité mydlo, vyšuchá sa, Hej, naje sa a potom, ideme do Košic. proste tak. Ideme do Košic. Jo, Sergej Michal. Tak samozrejme. Ja ules neked, Michal, nefej semmit. No, a čo zuby? A zuby, tak správaj si zuby v Košice. Myslíš nejaké hliníkové alebo umelé? Umelé, ne? Čau. Umelé zuby ti spravia. Môžem si to napríklad chlapcom robiť, čo chcem, Hej, Čo chlapce, tak budú tam dievčatá. ale ja nechcem dievču. No pre, Či buzy, alebo čo? nežil som, viem, že ja... Ale máš viem, že chlapcov, máš chlapcov. Hej, také napríklad ja to... Ono sa povie, lebo si napekne. A keď chlapec povedia, Michal, chcem ťa. A ja čo mu poviem? Že nechceš, ty sú na dievčatá. Ale počkaj, nebudem mať dievčatá azylové. Skade vieš, buďte s tým. Lebo viem, že to tam vychovateľky. No, Pani vieš. učiteľka, aj vychovateľka nestačí. čo? Vychovateľka ti nestačí. Neposmáň, pojebeš ju. Keď poviem, počkaj, keď pôjdem potom do jedálne a napríklad tie peniaze z podpory, kto potom bude mi dávať? Tam v Košiciach ti budú dávať. Výborne, napríklad, môžem si potom napríklad tak kúpiť aj z azylovom, napríklad Nokiu telefón. Samozrejme. Výborne. Všetko tam môžeš, tam A keď ten dostaneš chlapec- jedlo, spať tam budeš mať kde. My v Košice, veľké mesto, budeš chodiť na pivo. Kde? Tak vonku, ne? Ty si ty vysí. 100%. Napríklad, keď pôjdem do azylovom dome chlapcom, a keď nebuď, a možno napríklad ukáže mi napríklad nejak starý bunker, fajčí cigaretu, zapneme sa dvere, aby tam nechodili cudzie chlapci, môžem tomu robiť. Samozrejme. Výborne. Budeš tam. Ale keď nie, že sa potom napríklad, a čo pani učiteľka, čo povie v tom azylovom dome? Čo ty sú starí, ne? Tebe už dovolia. A on napríklad povie, Michal, pani učiteľka, môžem sa prejsť? Dobre, Michal, ale za hodinku, nie že mi utečieš. Prečo by si ma utieš? Ja som Presne zlodej. tak. Čože? Sa vrátiš ne o hodinku. Hej, ja som zlodej. Tak je. Alebo taký jak psychiatr. Dobre, a čo to ešte chlapci? A keď tomu chlapcu napríklad povie, si na chlapec a povie, ako sa ty voláš? Ja sa volám Michal, mám 29 rokov, ja som zahradník včeli a môže napríklad Aďu do karate tam chodiť. A karate? Aha. Hej, hej. Napríklad Jackie Chan, Arnold Hej, Schwarzenegger, napríklad. Samozrejme. Poznáš ich? Čistá vec. Aha. No, Fast Field. Ale ja sa bojím, že keď viem, že by som, a čo som chcel, a podpory, kde potom budem dávať V peniaze? Košiciach dajú. Na mestský úrad. Mestský úrad v Košiciach. Ale ja viem, ale do A banky potom? alebo do skrine. Do banky. Je to preto napríklad, že chlapci, keď povedia, Michal, ja ti dám peniaze, oni im dám peniaze a ja si potom pôjdem do obchodu, kúpiš šaty, alebo oni tam dajú šaty. Dajú tam šaty, dajú. Dajú ti. Ja nechcem také detské, jak vy máte. A nie detské. To sú detské. To mafiánske. No toto chcem. Mafiánske, ne? Čierny oblek. Počkej, ja poviem tak, pani učiteľka, zomriem ja, ale nikomu to nepovedzte. Chcem také mafiánske dobré šaty. Michal, môžeš si robiť, čo chceš. Budú šaty tvoje No vidíš. a môžeš si chrániť. Ty si tým istá, presne tak, na 100%. A ďalej? A ďalej žiješ. Žiješ. Dostaneš jesť, nájdeš si dobré dievča, budeš sporiť a kúpiš si garzonku a žiješ. Ako to vieš? A lebo viem. Ty vole. Dobre, Dobre bude ti. Všetky sa pýtali, Michal, nechod do azylového domu, budete mať teba plakať,
budem potom na teba spomínať. Poď. Ale musím ísť. Mám tu aj rozkaz. Podaš Viktora. Co? Viktora. Jaká Viktoria? Hej, Viktor. poznáme, hej, Tu na samozrejme. mestskom Hej, úrade. hej. No. Michal, zajtra ťa nechcem vidieť špinavý do auta. Vykupe sa, oholí sa a čisté veci. Inak sa to nepustí Dobre, proste do Michal, auta. my už ideme. Nie, to tak musíme skoro. už ísť. Musíme ísť domov. Michal, dobre, držíme ti Ale palce. počkaj, myslíš, že sa mi to podarí? Podarí. Podarí určite. Ako Super. myslíš, že to podarí? Ty Napríklad, koľko mi myslíš? prečo sa myslíš, že Viktor vydarí? Co si istý, Michal? Super. Keby nepodarilo. Tebe sa všetko podarí, nie? Už Hej, máš hej. drobné. Už si môžeš kúpiť pivo, všetko si môžeš kúpiť. Chlapci, tak sa bojím, že sa mi to nepodarí. Podarí, neboj sa. Podarí, no, maj sa, Michal. Chlapci, ak sa mi to podarí, držte potom vám palce. Aj my tebe. Čože? Aj my tebe. Ako napísať, že sa mi to